Čaute motorajďáci, pozdravujem vás aj s touto motorajďáckou bandou spod tejto rozhľadne na 17. ročníku Motorajd Stredka 2020, ktoré prebehlo napriek tomuto divnému roku, síce v náhradnom termíne, ale stretli sme sa tentoraz v mojom rodnom kraji, tak by som to povedal, a som veľmi rád, že som vás mohol pozvať do svojho regiónu. Stretli sme sa v Košiciach, stretli sme sa v kempe, ktorý bol priamo v meste. Tradíciou na tejto akcii je samozrejme spoločný výjazd, ktorý tentoraz meral viac ako 200 km. Naša kolóna mala, hádam aj kilometr, bolo nás asi 50 jazdcov, 50 motoriek v tejto kolóne. No a prvá zastávka viedla do Medzeva, kde sme si pozreli hámor Medzev. Veľmi zaujímavá historická pamiatka, vodou poháňané velikánske kladivo, ktorým sa kulo železo. A tam sme si mohli pozrieť jednu aj historickú verziu a potom sme sa presunuli trochu nižšie v rámci Medzeva do rodného domu Rudolfa Šuštera, kde bola aj funkčná verzia takéhoto hamra. A teraz už nechám priestor na to, aby ste si pozreli, ako to vyzerá, keď sa takáto vec dá do pohybu. Je to skutku zaujímavé. To. Takýmto profilovým materiálom vlastne začínal. A ďalší postup ste už videli na tej fotke, že si vyrobil najprv si rozdielný materiál, potom si vyparoval to ucho alebo tulej. No a keď ho mal v takomto stave, tak tam sú pakové nožnice, kde si to vedel potom s tými pakovými nožnicami pekne vyparovať, dať mu konečný tvar. A keď mal tú dennú normu urobenú, tak na konci smeny ešte pri tom brusnom kameni si to prebrusoval, aby tie ostriny, ktoré ostali po nožniciach, aby zmizli. Používali na osvetlenie drevené fakle. No a práca bola ťažká, tie najvzdialenejšie hámre v dolinách začali pracovať ráno o 3:00 a postupne sa pridávali ďalšie a ďalšie hámre. Múzeum kinematografie nebolo zďaleka len o starých fotoaparátoch, kamerách alebo premietacích prístrojoch, ale dal sa tam nájsť aj takýto parádny, drevený, funkčný model mlynu. Že zo mnou išlo na jednu stranu logiko vriec, na druhej strane bola slama vymlatená a týmto zariadením mozotor elevátor sa to vynášalo na jednom hromadu. My sme sa už vydali ďalej po parádnych cestách, môžete si všimnúť, že aj v parádnom počasí, ktoré nám na tento deň vynikajúco vyšlo. Zvolili sme cesty nehlavné a neúplne notoricky známe, takže jazdci hlavne mimo nášho regiónu si prišli na svoje. To už sme dorazili do Pytliakovej krčmy, kde na nás čakal parádny obedík, ktorý každému veľmi dobre sadol. Po obede pokračovalo naše jazdenie po nekonečných zákrutových cestách aj s parádnym výhľadom. Smerovali sme do Slanských vrchov a smerovali sme pod najvyššiu stavbu na Slovensku.
Vysielač Dubník je len o niekoľko metrov nižší ako slávna Eiffelová väža. My sme sa dostali až úplne popod neho a na jednom voľnom priestranstve sme si spravili aj spoločnú fotku. Iba naskok od vysielača Dubník sa nachádzajú slávne opálové bane. My sme sa tu zastavili len na chvíľku, obzreli sme si ich vonku, pretože na prehliadku by už nebol čas. A záverečný presun nás priviedol pod rozhľadňu Čerešenka, kde sme si vychutnali parádny výhľad. Výjazd dopadol veľmi dobre, dokonca sme sa celý deň držali časového harmonogramu a v kempe nás už čakal vynikajúci navarený gulášik. To ale nebolo všetko pre tento deň. Pripravili sme ešte večerný bonus, a to výlet električkou do centra mesta, hlavne teda pre mimo Košičanov. Prešli sme si vo večernej atmosfére hlavné pamiatky Košíc, zastavili sme sa pod katedrálou, najvýchodnejšou katedrálou gotickou v Európe. No a samozrejme, okrem pamiatok sme si posedeli aj v hostinci a vychutnali si dobré pivo. V kempe nás čakala ešte tradičná tombola, ktorá už nemôže na motorecku chýbať, a potom veľmi dobrá zábava až do skorých ranných hodín. Ďakujem teda všetkým, ktorí ste prišli na motorecku. Verím, že sa uvidíme aj budúci rok zase niekde inde, keďže táto akcia je vyslovene putovná a vždy sa stretneme niekde inde. Ďakujem, že sledujete Motorride.sk, že sledujete naše videá a vidíme sa v ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem z Avia. Čauko.